Vieš, ale strašne ma to už jebe, aké je to tu dnes. Čo je to vydrbané násilie? Zapneš telko, je to tam? Vražda, LPčko, znásilnenie. A čo má potom taký slušný človek ako ja robiť? No čo kurva mám robiť? To sa všetko podpisuje na mojej psychike. Jasné, že jednám skratovo. Kurva, kto by nejednal? Mal by som prestať pozerať tú vydrbanú telku. Vôbec mi to nerobí dobre. Pamätáš si prípad tej babky, ktorú vytrtkal taký zretardovaný čurák? A to mala skoro 80 rokov. Všetci o tom kokotovi tvrdili, že je to psychopat. Ale ne, podľa mňa to bolo úplne inak. On k tomu činu bol dovedený tou skurvenou telkou a všetkými tými sračkami, ktorými nás tu masírujú dennodenne. No vidíš, kámo, a za toto môže spoločnosť. Narodíš sa ako anjel a čo sa z teba stane? No čo? Obyčajné, skurvené, krvavé hovado.